nechodím do práce. Skús sektor. Tak, presne. Sektorový nábytok, myslíš. Vy ste si dali omšové. Najsilnejšie omšové vraj. Dajme im indiciu. Pokazím vám účes. Je to vietor, čo nám pokazí účes? Dron môže. Dron, keď ti vletí do účesu, ten ti ho pokazí. Počkaj, to sa volá... Pohybuje sa v showbiznise? Áno, áno, pohybuje. Tušíš, kto by to mohol byť? Ja či tuším? Áno. Opýtaj sa, či jedla pečené rebra u mňa doma niekedy. Niektoré veci mi unikli. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.